Jani, Miška sa ťa pýta, či si myslíš, že by homosexuálne páry mali si adoptovať deti? Mohli adoptovať? No neviem, do akej miery sa bude tej najliberálnejšej časti našej strany páčiť moja odpoveď, ale úprimná odpoveď je, že si nemyslím, že by to mali robiť, ale nemyslím si to kvôli tým deťom momentálne a hlavne dôvodom je tá spoločnosť, v ktorej žijeme, tá strašná fóbia z iných vecí a vecí, ktoré nepoznáme. Myslím si, že to dieťa by si to odbilo niekde v škole a najmä z tohoto dôvodu by ma to mrzelo kvôli tomu dieťaťu. Takže toto je hlavný dôvod, prečo podľa mňa by to malo to dieťa ťažšie. Ale akože kvôli tomu, že ľudia rovnakého pohlavia žijú v jednej domácnosti a že by nejako mali veľmi tomu dieťaťu škodiť, myslím si, že mnohokrát tie heterosexuálne páry škodia oveľa viacej a tie homosexuálne jednoducho dokázali by milovať rovnako. Myslím si, že takisto ako medzi heterákmi, aj medzi týmito pármi rovnakého pohlavia sú tí lepší a tí horší a vôbec nám nedáva právo niekoho súdiť na základe toho, s kým večer zaspáva alebo vedľa koho sa ráno zobudza. Mal by som jednu otázku. Pozeral som vaše video v príspevku o učiteľoch a hovorila ste tam, že učiteľov treba odmeňovať na základe ich kvality práce. No a teraz, ak môžete, vysvetlíte mi, ako podľa čoho by ste ohodnotila učiteľov. Presné kritérium na meranie kvality práce učiteľa. Zaujímalo by ho presné kritérium na meranie práce a kvality práce učiteľa. No to zase súvisí s hodnotovým systémom, alebo teda s nastavením hodnotenia študentov, ale na túto otázku by som sa skôr pýtala Braňa Grölinga, ktorý je teda odborníkom na školstvo. Saska je typická tým, alebo výnimočná tým, že my máme týmy a každý sa vyjadruje k svojmu, lebo nemôžeme všetci vedieť všetko, ja sa preto vyjadrujem k zdravotníctvu, ale akože keby som sa ja mala zamyslieť, že ako hodnotiť prácu učiteľa, alebo čím merať kvalitu práce učiteľa, tak zrejme by to boli tie študijné výsledky a úspechy jednotlivých uchádzačov. Minimálne to vie vypovedať o kvalite školy, na ktorej je, že ktorý absolvent, teda koľko absolventov má potom v danom obore úspech. A myslím si, že takto je merateľná aj teda to vzdelanie alebo ten stupeň pripravenosti žiakov na určitých úrovniach. Myslím si, že štát by mal povedať, toto má žiak vedieť v tom ročníku, toto v tom ročníku, mal by kontrolovať, či to naozaj vie a na základe toho by sa mala práve určovať kvalita toho procesu a možno aj učiteľa ako takého, ale nemal by kafrať do toho, akým spôsobom ten učiteľ má učiť. To by mal nechať na školu a na toho učiteľa mal by dať iba stanoviť latky, nejaký okruh, čo má kedy vedieť, ktorý žiak a ostatné nechať naozaj na tých ľuďoch, ktorí sa v tom vyznajú a najlepšie sami vedia a robia s tými deckami dlho a najlepšie sami vedia ako na to.